Nachádzame sa v závode Semelrock, kde sme pred 5 rokmi vymieniali priemyselné osvetlenie. Ide o prašné a vlhké prostredie a tiež sme vymieniali osvetlenie aj v rámci areálu exteriérové. Poďte sa so mnou pozrieť. Haly sú s rôznou výškou a s rôznym prostredím, preto sú svietidlá navrhnuté do prašného, do vlhkého prostredia a tiež s vysokou okolitou teplotou. Do hál s vyššou svetlou výškou sme použili silnejšie osvetlenie s užším rozptylom svetla. Do hál s nižšou výškou sme použili slabšie osvetlenie a so širším rozptylom svetla. Rozdiely medzi bežným a priemyselným osvetlením sú ich kvalite. Priemyselné osvetlenie je odolné voči vode, prachu a dokáže svietiť 24 hodín 7 dní v týždni. Klientovi zrealizujeme technický audit, kde vlastne spočítame všetky jeho svietidlá, zistíme, koľko mu spotrebuje jeho pôvodný systém osvetlenia a elektrickej energie, navrhneme nový systém, ten si s ním odkomunikujeme, vyčíslíme mu úsporu a návratnosť. Následne dielo zrealizujeme a klient dostane revíznu správu. Potrebujete aj vy do firmy nové osvetlenie? Ozvite sa nám. Urbanix. Energetické riešenia pre svetlejšiu budúcnosť.